Ja som naposledy tu hovoril z listu Filipenom, keď sme čítali ten začiatok, že je to list, ktorý napísal apoštol Pavol a písal ho z väzenia, kde bol nejaký čas, kde bol obmedzený jednoducho vo svojich aktivitách a nemohol voľne slúžiť tak, ako zvykol dovtedy. Ale čo je úžasné, že Pavol síce bol obmedzený, ale jeho služba ako taká nebola obmedzená. Nezastavila sa. Pretože niekde píše, že napriek tomu, že bol vo väzení, ale celé pretórium, to znamená to okolie cisára, poznalo, prečo je tam vo väzení a ten dôvod bol Ježiš. Čiže za normálne okolnosti asi by sa to slovo tam do kráľovského paláca tak ľahko nedostali. Ale Boh svojím spôsobom spôsobil to, že Pavol sa tam dostal a kázal evanjelium týmto ľuďom. Bol obmedzený, zápasil s viacerými vecami, ale on nebol smutný. Neviem, čo my robíme, keď sme obmedzení nejakými okolnostiami. Či už životné, alebo to prostredie, v ktorom žijeme. Ja som si všimol, že keď sme boli na tábore, tak bolo veľa obmedzujúcich okolností, kde by sme mohli povedať, že prečo toto tu je. Ale mne sa zdá, že Pavol žil tak, že niekde v akékoľvek okolnosti vždy bol tam nejaký spôsob, ako on to evanjelium posunul ďalej. Aby ľudia, ktorí tam boli s ním, aby mohli počuť o Pánovi Ježišovi. Čo je úžasné, že on, ktorý bol obmedzený, teraz budeme čítať 3. kapitolu, že on pozbudzuje tí, ktorí boli na slobode, ktorí nemali tie obmedzenia, ktoré on mal, aby žili radostný život Pánovi Ježišovi. Takže prečítame 11 veršov z 3. kapitoly list Filipenom a potom k tomu naozaj chcem povedať, že dve základné myšlienky a týmto bude dnešné zhromaždenie ukončené. Čiže Filipenom 3. kapitola verš 1 až 11. Napokon, bratia moji, radujte sa v Pánovi. A to píše človek, ktorý je obmedzený, možno priviazaný, jednoducho obmedzený v pohybe vo všetkých veciach, ale hovorí, vy, ktorí ste na slobode, radujte sa v Pánovi. To znamená, že aj on sám mal tú radosť, pretože ak niekto nemá niečo, tak nemôže dať to, čo nemá. On sám je radostný, tá radosť je v Pánovi, preto aj pozbudzuje tí, ktorí sú na slobode, aby žili radostný život Pánovi Ježišovi. Čiže tvoja a moja radosť nezávisí na tom, v akých okolnostiach žijeme. Nie zvonkajška je to, čo nám prináša skutočnú radosť, ale naša radosť je v Pánovi Ježišovi. A potom hovorí, mne nie je na ťarchu písať vám o tom istom a vás to utvrdí. Dávajte si pozor na psov, dajte si pozor na zlých pracovníkov, dajte si pozor na rezancov, veď my sme skutočne obrezaní, my, ktorí v Božom duchu slúžime Bohu, chválime sa v Kristovi Ježišovi a nespoliehame sa na telo, hoci ja by som sa mohol spoliehať aj na telo. Ak si niekto myslí, že sa môže spoliehať na telo, tým skôr ja. Teraz menuje tie veci, kvôli ktorým by sa mohol chváliť. Hovorí, na 8. deň som bol obrezaný. Som z Izraelovho rodu. Tretie, z Benjamínho kmeňa, Hebrej z Hebrejov, pokiaľ ide o vzťah k zákonu, farizeji, horlivý prenasledovateľ cirkvi a bol som bezúhonný, čo sa týka spravodlivosti podľa zákona. No, to, čo mi bolo ziskom, som pre Krista pokladal za stratu. A vôbec všetko pokladám za stratu pre znešenosť poznania Krista Ježiša, môjho Pána. Pre neho som všetko ostatné strátil a pokladám to za odpad, aby som získal Krista. A bol v ňom ako človek bez vlastnej spravodlivosti, ktorá je zo zákona, ale aby som mal spravodlivosť skrze vieru v Krista, spravodlivosť Boha, založenú na viere, aby som poznal jeho moc
aby som poznal jeho a moc jeho skresenia i účasť na jeho utrpeniach. Beriem na seba podobu jeho smrti, aby som tak dosiahol skresenie z mŕtvych. Ako som povedal na začiatku, naozaj dve myšlienky. Že Boh nás volá k životu v radosti s Pánom. Radosť, ktorá nie je závislá od okolností, ale radosť, ktorú nám dáva Pán Ježiš. A toto Pavol hovorí, toto posolstvo, ja vám ho budem znova a znova opakovať. Hej. Znova a znova. Aby sme žili v radosti, ktorá je v Pánovi Ježišovi. Bez ohľadu na okolnosti, v ktorých žijeme. Je toto možné, aby sme žili v radosti v Pánovi Ježišovi? Bez ohľadu na okolnosti? Hej. Boh je, ktorý dokáže obrátiť aj to zlo na dobre pre tých, ktorí milujú Pána Ježiša Krista. Presne tak, ako to Pavel urobil. Ako Božia milosť sa dokázala v Pavlovi, že hoci väznený, ale on preto sa nesťažoval. Hej. Nepreklínal, ale ďalej kázal evanjelium. A nikto nevzal mu jeho radosť. Stále bol plný radosti. Lebo tá nezávisí od okolností. A preto hovorí, znova a znova vám budem hovoriť. No, chcem povedať, že ako reagujete na to, keď počujete kázeň na nejakú tému 3., 4., 5. krát. Hej. A keď ten kazateľ začne hovoriť, tak asi si povie, no, dobre, je to René, to je jeho téma, viem, kde začne, viem, kde to rozvinie a viem, kde to skončí. Hej. A vtedy môžete už aj vypnúť. Už nesledujete, nepočujete nič. Pretože niečo sa opakuje. A Pavel tu hovorí, mne nevadí, že vám to znova a znova budem opakovať. Prečo? Lebo vás to utvrdí. Aby ste boli pevní v Pánovi Ježišovi. Aby tie okolnosti, do ktorých sa vy dostanete, ktoré sú ťažké, vás jednoducho nevykolajili. Aby vaša radosť nebola vzatá kvôli tým okolnostiam, v ktorých sa dostávate. A tie prichádzajú stále. Stále tie ťažké situácie, rôzne okolnosti, oni do našich životov prichádzajú. Na rozdiel od ľudí, ktorí nemajú Pána, že my máme Pána. To je jediná vec, ktorá pre nás je naozaj veľkou Božou milosťou. Že sme ten istý dom, ktorý je postavený, ale na skále. A prídu všelijaké veci, ale ten dom zostane pevne stať. Čiže Pavel hovorí, ja vám to znova a znova budem opakovať. Niekto hovorí, že výskum jeden bol urobený, že ako fungujú reklamné agentúry. Oni zistili to, že pokiaľ ty nepočuješ niečo niekoľkokrát, tak si to poriadne nepočul. Pozeráš krásny film alebo nejakú športovú udalosť a zrazu medzi to ping, nejaká reklama. A potom znova a znova. No, nie je to omyl. A oni to ani nerobia náhodne. Je to zámer. Lebo ty, aby sa ti niečo dostalo do srdca, ty musíš to počuť niekoľkokrát. A preto Pavel, aby sme obstali v tých ťažkých okolnostiach, ktoré on sám poznal, hovorí, že ja vám to znova a znova budem opakovať. A to isté hovorí apoštol Peter. Hovorí trošku inak, keď otvoríte druhý list apoštola Petra, 1. kapitolu 13. a 15. verš, hovorí to isté. A to sú ľudia, ktorí už boli nejaké roky v Pánovi Ježišovi, slúžili mu, už sa blížili ku koncu svojej pozemskej pute a tieto slova píšu. Hej. Že zistili, že je dobre, keď sa niečo opakuje. No, keď som ešte chodil do školy, to už bolo dávno, pred viacerými rokmi, niektoré veci boli také, že aby si ich ovládal, napríklad matiku, aby si vedel počítať niektoré typy príkladov, musíš ich počítať niekoľkokrát. Tie vzorce musíš ovládať nejakým spôsobom. A tak pre teba už to nebude problém, keď sa s tým stretneš v akékoľvek podobe, vieš to rozpoznať a urobíš to, pretože si to máš v sebe. Si to počul niekoľkokrát, urobil si to niekoľkokrát a preto
vieš tieto veci vyriešiť a vieš v tomto obstať. To je taká prvá myšlienka, že nevypínajte svoje vnímanie, keď znova a znova počujete niečo, čo Pán hovorí. A že naše uši nie sú vždy pripravené počuť. To je druhá vec. Že určite ste si všimli, že keď čítate nejakú pasáž, ktorá sa vám zdá úplne bežne, tak len tak preletíte. Ak je to príbeh, tak poviete si, že tento príbeh poznám. Preletíte. Keď nemáte nejaké ťažkosti, tak len tak preletíte. Ale keď príde nejaká okolnosť, ktorá vás nejakým spôsobom privedie k tomu, že k tomu istému slovu, ktoré sa už niekoľkokrát čítali, zrazu zistíte, že Boh to oživí vo vás a to slovo dostáva úplne, ale úplne iný rozmer a prevedie vás to cez nejakú tú situáciu. Je to ako balzam na vašu dušu v tej konkrétnej situácii. A preto je to dobré, keď sa niečo opakuje, aby ste nevypínali svoje receptory, ale aby sme nechali nech Božie slovo pôsobiť v našom živote. To je taká prvá myšlienka, ktorú som chcel nám dneska na konci tohto týždňa odozdať. Že opakovanie sa hovorí po slovensky je čo? Matka múdrosti. Nie je to náhoda. Možno, že je to princíp, ktorý vnímali z Božieho slova. A reklamné agentúry to perfektne využívajú. Že niekoľkokrát vás budú bombardovať niečím, ale my sa musíme nechať sami vystaviť tomuto Božiemu slovu, že jednoducho s tým slovom žijeme. A preto žalmista prvý hovorí, blahoslavený človek, ktorý rozhýma nad Božím slovom. Rozhýmanie znamená znova a znova opakovať. Ktorí ste boli s nami na tom tréningu v Žiline, že niečo, dostaneš nejakú vetu, nejakú inštrukciu, ktorú dostávaš a stále opakuješ tú inštrukciu dovtedy, kým sa ti to nestane úplne akože prirodzene súčasťou tvojho života. A druhú vec, ktorú chcem povedať v tomto texte, je, že čítame to je známy verš, prosím, nevypínajte. Tam je napísané Filipenom 3, 9 a 10, alebo začnem čítať od 8. verša. A vôbec všetko pokladám za stratu pre znešenosť poznania Krista Ježiša, môjho Pána. Pre neho som všetko ostatné strátil a pokladám to za odpad, aby som získal Krista. A bol v ňom ako človek bez vlastnej spravodlivosti, ktorá je zo zákona, ale aby som mal spravodlivosť skrze vieru v Krista Ježiša Krista. A 10. verš, aby som poznal jeho a moc jeho skresenia. Pavol bol významný človek. Bol to človek, ktorý mal svoje postavenie, mal autoritu, jednoducho v národe jeho meno niečo znamenalo. A hovorí v porovnaní s Ježišom, to, čo pre neho bolo ziskom, hovorí to to je odpad. Preto pokladá to za stratu, radšej sa toho všetkého zdal, aby poznal Ježiša Krista. Veľmi rýchlo poviem, že to poznanie tu nehovorí o tom, že otvorím si knihu a čítam niečo o Ježišovi. Nie, to nie je toto. To je intelektuálne poznanie, ktoré nikoho nikam jednoducho v tom duchovnom živote neposunie ďaleko. Áno, budeš mať nejakú informáciu, tvoja hlava môže byť veľká, že poznáš toho veľa, ale prakticky v živote príde prvý problém, jednoducho si skončil. Ale to poznanie, ktoré tu Pavel hovorí o skúsenostnom poznaní, že mám skúsenosť s Kristom. A to vo všetkých okolnostiach. Nie iba v dobrom, pretože my často hovoríme, keď hovoríme o poznaní Ježiša Krista, tak vnímame to požehnanie, vnímame to všetko dobre. Modlím sa, tie modlitby sú vypočuté a mám požehnaný život. Áno, aj to Pavel mal. Ale Pavel tu hovorí, že on poznáva Ježiša Krista aj v ťažkostiach. Zápasil s viacerými vecami. Ten zoznam je v 2. liste Korinským, s čím on zápasil, ale hovorí, aj v týchto okolnostiach on chce spoznávať Pána Ježiša Krista. Uprostred týchto vecí
chce spoznávať Pána Ježiša Krista. Tu je veľmi dusno a veľmi sa pocíme. Čiže túžba Pavlova, že je napriek ťažkosťam, napriek tým veciam, ktoré prežíval, on hovorí, ale napriek svojej pozícii, ktorú mal predtým, hovorí, že oproti tom všetkým tým veciam, ja sa ich zdávam len preto, aby som svojou vlastnou skúsenosťou, v zápasoch, v hlade a v prenasledovaní, dokonca on sa stotožňuje s Ježišom, ale aj v jeho utrpení, aby takto poznal Pána Ježiša Krista. Človek by povedal, že akože na konci svojho života, viete, ako skončil Pavlov život? Človek, ktorý hovorí o radosti, o požehnaní, ale skončil svoj život tak, že keď tak ho rozprával o Ježišovi, že chce poznať Ježiša Krista, my asi máme nejakú predstavu, že ak žijeme s Ježišom, tak, aký by mal byť náš život. Neviem, či k týmto veciam patrí utrpenie. Pre Pána Ježiša Krista. Neviem, či k týmto veciam, ktoré keď hovoríme o živote s Ježišom, tam patrí aj nedostatok. Ak niekto ide, dneska meriame požehnanie tak, že ako? Ak som zdravý, som bohatý, všetko sa mi darí, tak som požehnaný. Modlím sa, ľudia sú uzdravení, ja neviem, robím veľkú kampaň, veľa ľudí sa obráti, mám veľký zbor, plný zbor, hej, a rôzne veci, tak som požehnaný. To je jedna stránka poznávania Pána Ježiša Krista. Ale Pavol tu hovorí, ale je tu aj tá druhá stránka, aby sme ho poznali, aj keď sa nám nedarí, aj keď máme ťažkosti. No, v tých svedectvách, ktoré sme počuli na tábore, sme počuli viaceré svedectva o tom, že otci mladí ľudia, ktorí prechádzali cez nejaké ťažkosti, ale aj tam Ježiš bol s nimi v ich ťažkostiach. Vedeli dokázať poznať, že áno, viem, že Ježiš bol so mnou, keď som prechádzal nejakými ťažkými situáciami. Čiže aj toto je rozmer, ako my môžeme spoznávať Pána Ježiša Krista. Aj v utrpení. No, nepropagujem to, nehovorím, že teraz len v utrpení je dobré, aby sme žili v utrpení, že len vtedy môžeme byť požehnaní, ale iba hovorím to, že poznávanie Pána Ježiša Krista je v tom spojenie aj utrpenie a ťažkosti a výzvy, ktoré môžeme mať v živote. A vtedy niekedy Boh nám dáva východiska, ktoré za iných okolností by sme takto Pána Ježiša Krista nepoznali. Bez tých utrpenia, bez tých ťažkých okolností. Hej. Viete, tento list, ktorý vznikol, ktorý apoštol Pavol napísal ho nie v nejakej pohode, nie na nejakej úspešnej misijnej ceste, ale vo väzení. Hej. Boh nejakým spôsobom dal do jeho srdca veci, ktorými má pozbudzovať nie iba seba, ale aj cirkev, aj teba, aj mňa dnes. Aby sme hľadali viacej Pána Ježiša Krista, viacej ho poznali, aby sme boli ochotní zdať sa svojho komfortu. Preto, aby si slúžil Pánovi Ježišovi. Dneska ľudia majú svoje štandardy, ktoré nechcú znižovať, pretože chcú mať komfort. A keď stojíš pred výzvou, mám slúžiť Pánovi Ježišovi, alebo mám udržať svoj komfort, tak väčšinou ľudia si udržávajú svoj komfort. Ale Pavel sa toho všetkého vzdal. Aby poznal Ježiša Krista, aby poznal jeho moc, ktorá je aj tebe a mne k dispozícii. Tá moc, ktorou Boh skreslil Ježiša Krista z mŕtvych, je aj nám k dispozícii daná, ale keď naozaj vieme žiť aj v tých ťažkých okolnostiach. Viete, niektoré veci sa dejú tak, Boh koná niekedy tak, ani nie veľmi na zhromaždeniach. Ak vidíte, ja som bol úžasnutý aj tento týždeň,
že je to svedectvo, ktoré aj z tohto tábora. Na začiatku tábora bol tam jeden Poliak, ktorý mal zlomené srdce. Úspešný podnikateľ a 3 deti, dospelé deti, ale manželstvo rozbité. A on hľadal nejaký spôsob, ako to nejako riešiť. Sám seba prehlasoval za kresťana, keď sme sa s ním dali do debaty. A nevedel, čo má robiť so svojím životom. Hľadal, ale žiaľ, hľadal na nesprávnych miestach. No, možno, že to bolo aj správne miesto, lebo tam sme sa s ním stretli. Ale pre nás to bol problém, že opitý človek na prvý pohľad povedal, čo tento opitý, čo tu robí, prečo je tu. Hej. A vykrikuje nevhodné slova, nejaké rozprával. Správal sa úplne nedôstojne. Človek povedal, no ale na čo to tu je? Však my tu máme tábor, dokonca 2 kresťanské tábory a tento človek, čo tu robí, takéto nedostojné veci. A keď už bol trošku triezvy, tak sme sa rozprávali. A vysvetlil, že naozaj má problém. Manželstvo rozbité, jeho srdce úplne polámané na malé kusky a nevedel, čo má robiť. A som si istý, že za normálne okolnosti v zbore sa s tým nestretnem. Človek musí byť niekde tam vonku, tam, kde jednoducho sú iné okolnosti nastavené. Aby sme niekedy videli Božiu slávu, tak musia byť tie ťažkosti. Pre nás to bol problém. My sme chceli robiť tábor v pokoji, ale tento človek bol cudzí element, ktorý tam nemal byť. Nemal tam byť. Ale v Božom pláne on tam mal byť. Že záležalo na tom, ako my budeme vnímať toto, či to je iba problém, ktorý tu je, alebo je to príležitosť. Rozprávať sa s opitým človekom je ťažko. Ale ďaká Bohu, že tam bol možno 2 noci, keď vytriezvel, tak už začal normálne hovoriť, ale poviem vám, že ten človek odišiel odtiaľto ako iný človek. Lebo uvedomil si, že nie iba manželka je na vine, ale že aj on je na vine, sa manželstvo rozpadlo, že ale príčina je hriech. Že on musel robiť pokánie, pozvať Ježiša do svojho života a keď už odchádzal, tak to bol iný človek. A vymenili sme si kontakty, hovorí, mám prísť do Poľska sa pozrieť. Písal niekoľko správ, ako odišiel z tohto miesta. No, iba to chcem povedať, že niekedy, aby sme videli Božie konanie, musí byť nejaký problém. A ten problém vnímajme ho ako príležitosť. Tak sa dokazuje Božia moc. Neviem, v čom ty žiješ dnes. Nikto nemá rád problém. Keď ho máme, tak sa ho chceme zbaviť. Čo najskôr, aby sme sa toho zbavili. Ale či to nie je možno Božia reč do toho života. Ja nepropagujem utrpenie ako požehnanie. Nie, toto nehovorím. Ale hovorím to, že s požehnaním, ktoré Pán Ježiš nám dáva, je tam aj nejaká miera toho utrpenia, ktorá tam je. Keď nasledujeme Pána Ježiša Krista, keď slúžime Pánovi Ježišovi úprimne, tak s tým určite stretneme. S tým utrpením sa stretneme. Ak slúžiš Pánovi a nemáš toto vo svojom živote, tak ja sa obávam, že pýtam sa, že akou cestou ty ideš. Peter zažíval to celý svoj život ako apoštol. Všetci, ktorí úprimne nasledovali Pána Ježiša Krista, stretli sa aj s požehnaním, ale aj s tou stránkou, že poznávali Krista aj v ťažkostiach, v problémoch, vo výzvach. A preto dnes moja druhá výzva je, aby sme ochotne sa zdali svojho komfortu, ochotne sa zdali tých vecí, ktoré nás obmedzujú, aby sme lepšie poznali Pána Ježiša Krista. Aby sme sa zdali svojich sebeckých túžob. Každý z nás ich má. Ale je otázka, že či si ochotný dobrovoľne povedať, ja to nechcem, pretože
je tu Kristus, ktorého chcem poznať a on je oveľa lepšie ako to, čo ja sám mám pre seba, si myslím, že je dobré. Si ochotný znášať aj ťažkosti kvôli Ježišovi? Si ochotný znášať nedostatok dobrovoľne pre Pána Ježiša Krista? O tomto hovorí apoštol Pavel. Ja som sa zdal všetkého, čo som mal ako profit, benefit vo svojom živote, len preto, aby som lepšie poznal Ježiša, aby som lepšie poznal jeho moc, aby som videl jeho moc. Ak chceš vidieť Božiu moc vo svojom živote, zdaj sa seba samého, zdaj sa tých vecí, ktoré zavádzajú tomu, aby Božia moc sa dokázala v tom živote. O tomto hovorí apoštol Pavol. A ja som rád, že tieto posledné dni počas týždňa sme niečo z toho mohli zakúsiť. Naozaj, to, čo sme tu povedali, to je iba malá vzorka toho, čo Boh urobil, čo sme my videli, a je to iba malá vzorka. Ale pretože, tak ako aj Scott povedal, že tí mladí sa naozaj vydali tak, že niekedy aj bez spánku. Že na úkor ich spánku. Niektorí tam možno aj oslabli na svojom fyzickom tele, len preto, aby celým svojim srdcom, celým svojim telom, aby slúžili Pánovi. A tak sa dokazuje Božia moc. Keď sme ochotní sa zdať tých našich benefitov a všetkých vecí, ktoré nás obklopujú. Ja by som to ukončil tak, že môžeme sa postaviť k modlitbe. Už je veľa hodín, budeme spievať jednu pieseň na záver. Neviem, či som vás povzbudil, alebo som vás skôr zarmutil. Ale iba to chcem povedať, že nebojte sa opakovania toho, čo Boh hovorí. Či počujete 10-krát, 20-krát, majte stále otvoreného ducha, ktorý dokáže vnímať to, čo Boh hovorí na tú chvíľu do toho života. Božie slovo má hĺbku, má veľkú hĺbku. Nikdy nie je tak, že lebo si ho čítal, tak už všetko vieš. Boh to hovorí, aby sme sa utvrdili. Aby sme sa utvrdili Pánovi Ježišovi. Aby sme v Pánovi stále mali radosť. Tam ďalej v 4. kapitole Pavel hovorí, radujte sa vždycky. A znovu vám hovorím, opakujem, radujte sa. A to sa môže stať iba vtedy, keď sa zdávame svojich vlastných predstav, keď vnímame, čo Boh hovorí, keď máme túžbu viacej poznať Ježiša ako čokoľvek iné. Povzbudzujem vás, aby sme sa nebali ťažkých situácií. Preto Pavel hovorí, stále v tomto liste, 1. kapitole, mne je žiť Kristus a zomrieť zisk. Nebojíme sa zložitých vecí. Vnímajme, kadiaľ vedie Božia cesta. Kadiaľ sa má ukázať Božia moc. Ako nás chce použiť. Ako nás chce použiť.